Nachádzame sa pri Štrbskom plese a ja tu chcem mať vlasy a ideme sa prejsť okolo a to je prvá vec, čo budeme dneska robiť. Ahojte, vítajte pri dnešnom vlogu. Nachádzame sa v Tatrách, v Tatranskom Lieskovci a sme tu na pár dní a chystáme sa na túry. Dnes máme za bod ísť na chatu pod Rysmi. Uvidíme, kam sa dostaneme, pretože je nás tu viacej a každý máme iný level zručností turistických, takže uvidíme. Včera sme sa boli prejsť okolo Štrbského plesa a bolo to strašne super, lebo nesvietilo slnko. Bolo tak pod mrakom, ale vlastne bolo extrémne príjemne. Tak dnes je lepšie asi, že svieti slnko, pretože po obede má pršať, tak zatiaľ máme takto počasie. Tak ideálne, keby sa to nezmenilo. Cez všetky machunej vtichy. Ešte vládzeme. A ešte stojíme. Prekvapivo ešte stále vládzeme, ale to bude asi tým, že ideme dosť pomaly. Tak začali sme stúpať. Je to hrozné, už je to náročnejšie a začalo hrmieť. Zjavne je to niekde tam tým smerom, lebo nad nami svieti slniečko. Takže neviem, či to je počuť. Takže uvidíme. Nemôžem. Vraj tam ideme. Tak ideme. Máme riadne meškanie, takže asi to nedojdeme. Chatu tam nevidím. Pôjdeme len na tú chatu, ale nevadí. A nevládzeme. Stúpanie je náročné a drsné a veľa naraz. Strašné. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. Takže Žabie plesa. Už nevládzeme, už nevládze nikto. A ešte je to stále strašne ďaleko. Tak, šlapeme ďalej.
Už nesvieti slnko. Hrmí stále, ale snáď prežijeme bez dažďu. Pa. Update na prednú kameru. Prší. Vodopády sa stali z našich cestičiek, ktorými sme predtým išli. Spievajúci Maďari, ktorí sú ako kamzíky proste za mnou. A ja sa snažím nejako zliesť. A potom tie pekné pary. A už len pomaly dole, lebo náročné. Zrovna ide cyklista, keď si fotím trasu. A už sú jedole nejakí ľudia, ale doteraz to bolo prázdne. Tak, včerajší výstup na chatu pod Rysmi bol úspešný až na moje kolená, ktoré dopadli veľmi zle. Ja veľmi neviem chodiť dole cez tie kamene, takže čo krok to bolesť. Navyše nám dosť pršalo, takže to bolo zaujímavé. Museli sme si dávať hore prší plášte, dole prší plášte stále. No, katastrofa. Ale nejako sme to zliezli. Ja som bola teda posledná, pretože mi to nešlo. Čo je horšie, tak dodnes ma bolia kolená, pretože mňa proste strašne extrémne začali bolieť. Neviem chodiť, vstávam zo stoličky ako starý človek, musím sa podopierať.
niekde inde dať proste celú váhu, aby som sa zdvihla na tie kolená vôbec. Takže super, pretože dneska nás čaká ďalší deň. Ideme na hrebienok. Presvedčila som všetkých, že dnes si musíme dať už niečo lightové, skrátka, takže len hrebienok, takže to bude snáď také lepšie. Ja uvidím, ako zvládnem aspoň to, pretože... zrovna ide lietadlo, tak vám to nahrám. Jak nízko ide. Takže by som sa vrátila k pointe. Neviem, ako dám vôbec hrebienok, takže... od starého Smokovca na hrebienok, takže neviem. Držte mi palce. A ešte dnešné počasie. Ráno bolo úplne, že pod oblakom a 13 stupňov, ale celkom sa to rozpadá a vyčasieva sa. A začína byť zase cez tieto bloby. Začína byť slniečko, takže uvidíme. Tak cesta na hrebienok sa podarila. Chceli sme ísť ešte pozrieť nejaký vodopád, čo je tu kúsok, ale to už som ja nezvládla, pretože je to cesta dole a je to dosť neupravené, takže my musíme takto sedieť a čakáme ostatných a potom sa pôjdeme naobedovať a potom pôjdeme dole. Dole z hrebienka už pôjdeme betónom. To mi nerobí taký problém, ale tieto kameňové cesty, ja to fakt nedávam. Vyzerá to veľmi smiešne, všetci sa mi smejú, ako idem dole. Musím byť posledná tým pádom, alebo v strede. Napapaný, ideme dole a pekne po betóniku. Jediný spôsob, ako viem kráčať. Tak už sme statier naspäť, chcela som sa s vami ale ešte rozlúčiť. Nevšimajte si prosím túto moju stranu, absolútne netuším, čo sa mi stalo. Proste mi začali rašiť obrovské vyrážky a je to hrozné, vyzerám s tými strašne, ale verím tomu, že čoskoro zmiznú. Tatry teda hodnotím pozitívne, bolo všetko úplne super. Dokonca aj na ubytovanie, ktoré bolo trošku staršie, som si zvykla. Večer ešte po tom hrebienku sme si opekali, tak to bolo úplne super. A potom sme ráno skoro vyrážali späť domov a tá cesta bola úplne v pohode, prešlo to strašne rýchlo.
Takže to sú asi tak moje dojmy. Dúfam, že sa vám teda video páčilo a vidíme sa pri nejakom ďalšom. Ahoj!